Sme teraz v Bratislave a ideme niekam, ideme kúpiť HHC, alebo aspoň pozrieť, kde sa dá kúpiť HHC tu v Bratislave. Takže poďme na to. Teraz ideme na námestie Slobody. A ideme na námestie a potom ukážeme ešte. Takže poďme na námestie Slobody. A ideme kúpiť. Takže poďme na to. Čiže ideme tam. Ukážem vám prvý automat na blízku HHC, ale ten už nefunguje. Keď som to bol naposledy, tak nefungoval. Tak uvidíme, no. Či to ešte niečo bude. Tam je na meste, Slobode, ideme sem na. Tu je na prvý. Ale je tu. Takže aj tu je na druhý automat, ktorý je v Tesku. Takže ideme takto. Kamenu predajú Greenpoint. Kamenu predajú. Potom tu je novšia predajňa Small Kindy, sa to vypadá. A tu je starší Small Kindy. Ok, čiže tu je ten automat. Všetko to máte. Ja som mal toto minulé, čiže ja si zoberiem toto. Poďme na to. Takže poďme si to vyskúšať. Ok, mám nasledné pero. Takto ako. Chuť vojna dobrá, dizajn v pohode. Uvidím, či to šlape toto, lebo predtým bolo Tropical. To šlapalo, čiže vyskúšame. Dávam ešte vedieť.